Takto z hlavy je to asi možno tak dokopy 2-3 rok možno. Cesťák jazdím prvý rok a MTBčko sú to asi 2 roky. Bola to taká od malička taká moja mini vášeň, ale nakoľko som hrával hokej 10 rokov, tak to bolo buď len vo forme tréningov. Myslím si, že veľká výhoda v bicyklovaní je hlavne v tom, že proste nemusíš, ako je to napríklad v posilke, že nemusíš platiť vstupy alebo neviem aké veci, proste zoberieš ten bicykel a šlapeš. Zvolené okolie je celkom fajn, myslím si, že v poslednej dobe, alebo ja mám osobne taký pocit, kedy sa to tak dáva, tie cesty sú celkom v pohode. No.